oblieť sa, prípadne kto bude potrebovať učesať a podobne, dobre? Áno, máte tu aj svoje lektorky všetky, ale tie budú kontrolovať skupinky, dobre? Oni tu budú pobehovať, ale pani animatorka vám bude pomáhať obliekať, návecko a tak ďalej, dobre? Áno. Takže, ideme sa pomaličky rozdeliť. Už si bol zobrať veci, Igor? Áno, že všetky veci sú už tu na pódium. Dobre, aj tá moja kabela, čo som mala vpredu pod nohami? Tá nie. No, tak tie potrebujem hlavne. Áno, dobre, tak idem podať. Aj tú New Yorkerovú, aj tú plátenu. Pod nohami, čo máme. Ideme pozrieť, dobre. Vpredu pod nohami. Jasne, ideme pozrieť. Ja som neveril, že do Vitary sa zmestí asi 150 kostýmov, ale zmestilo. Sme to mali plný kufor všade. Takže fajn, dobre. Na to, čiže kde sme? Taký zákulisný vstup do divadla. Ideme, ideme. Dobre. Zatvárať? Môžem, ja to pozatváram. Dobre, ďakujem. Latinička, prváčky, druháčky, latináčky. Lenka bude prváčky mať, dobre? Prváčky, ručky hore. Super. Druháčky, ručky hore. Druháčky majú Barborku, dobre? Pekne s nimi hore, poďte. Dievčatá, už ste prezlečené? No pozrieme sa. Ona je šatňa, tanečníčo, profesionálny, latino. Čavec. No ste pripravené, babi? No, jedno, daj na minútku ešte. Dobre, dobre, idem bez kontrolovať ostatných a pomaličky pôjdeme do zákulisia chatu. Na pódium, aby sme si to celé vyskúšali. Vždy si musíme zaklopať, aby sme netočili, keď budú... Hale, babi, halo, môžem? Už ste predlečené? Dobre, môžem ísť sem. Ja som to milo rozdobil. No, aké máte pocity? Môžem? Ako? Takže veľa smiechu. Dobre. Tuto začne byť veľa estrogenu. No, tu je ďalšia šatňa, tu máme koho? Na levále pisky. No či dievča, tak tešíte sa? Jo, sutičko. Veľa šatí. Tu máme koho? Motýlikov, ahojte. Tešíte sa? Áno. No, to je dobré. A tu máme ešte bývojáko, chalení, no dobre. Jaké sú vám mikiny? Dobre? Nenormálne. Dobre, super. Takže môžete sa potom prekázať. Kľudne niekde aj na boku. Generálka, začína. Idem tam. Pakaj. Chce na zákulisie divadla. Kostýmy, pódium. Tak toto nejak vypadá odtiaľto, keď tancujú deti. Až na to, že tuná je úplná tma a dopredu je úplne svetlo. Takže my väčšinou ako tanečníci vôbec nevidíme, kto sa na nás pozerá a vôbec nikomu nevidíme do očí. Len proste tancujeme. Ale je to nádhera. Dobre, ak sme na tom so svetlami a s projekciou? Dobre, pozrieme si timing. Thank you.
pamätáte, čo chodila na pódiu teraz, že? Áno. A vy poznáte tie deti, ktoré tam tancovali? Áno. A poviete mi, ako sa volali? Dominika. Počkaj. Dominika sa vám poznala? Nika. Nika. Paulinka. Paulinka. Áno. A ešte? Fero. Fero? Nevám tam Fero. Ja sa volám Viki, budem dnes večer tu spoločne s vami rozprávať vašim rodičom, vašim babkám, detkom, maminám, tatinom, súrodencom. A aký ste veľmi šikovní a šikovné. Ste nádherne oblečení, nádherne oblečené. Normálne vám závidím. Vy sa tešíte na dnešný večer? Áno! Nie, prečo? Kto povedal, že sa neteší? Prečo sa netešíš? Bojíš sa? Môžeme ťa všetci objať naraz, aby si sa prestal báť. 120. Takže sľubuješ, že už sa nebudeš báť? A budeš sa tešiť? Dobre, takže toto sme zvládli. Kto sa bude báť a nebude sa tešiť, dostane veľké objatie od každého jednoho, kto tu je. Tak si dobre rozmyslite, či sa budete báť. Alebo či sa budete usmievať a užijete si to. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Ooh. Fill up the engine, I can drive you far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Mmm, got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like I that my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like